V roku 2013 bol v rámci korporácie Hydro zavedený etický kódex. V rámci jeho predstavovania a zavádzania do praxe navštevujú experti spoločnosti postupne všetky jej závody. Delegácia z norského osla navštívila Slovalko v polovici marca. Pre zamestnancov spoločnosti pripravila školenia, ktoré podporujú používanie etického kódexu ako živého nástroja. Teraz nadišiel čas, aby sme prišli aj do Slovalka a prezentovali revidovaný etický kódex vedeniu spoločnosti. Je v ňom opísané, čo sa očakáva od všetkých zamestnancov Hydra, pokiaľ ide o etické správanie. Ako riešiť ťažké situácie a dilemy, do ktorých sa všetci môžeme dostať a pri ktorých neexistuje jednoznačná odpoveď. Vtedy je veľmi dôležité mať know-how, ako v takýchto prípadoch postupovať. Clear answer and then know how to solve those cases is very important. Etický kódex obsahuje širokú paletu tém a ich správne pochopenie a zavedenie do praxe je pre Hydro veľmi dôležité. Hydro pracuje s otázkami sociálnej zodpovednosti, pokiaľ ide o samotný spôsob nášho podnikania a tiež o prácu s dodávateľmi a obchodnými partnermi. Prezentovali sme preto nové systémy a postupy, ktoré sú zavedené v Hydre a ktoré sa týkajú riadenia rizik pri našich obchodných partneroch. Korporácia Hydro má závody na všetkých obývaných kontinentoch. Etický kódex postupne zavedú a odprezentujú vo všetkých jej dcérskych spoločnostiach.